Boxy sa otvorili a veľká cena primátora Bratislavy s podtitulom 16. veľká aprílová cena bola v tejto chvíli odštartovaná. Počkáme si, ktože sa nám dostane na čelo a je to podľa očakávania Pacinomo. Takže ten pár Pacinomo, ktorý sa takýmto prejavom prezentuje skoro vo všetkých svojich štartoch, je už vo vedení a za ním sa zasil Indy Jones. Takže je to Pacinomo, Indy Jones, je tam na tretej priečke Noem, za ním je to Fiery Wing, potom je tam Songster, Stinger a je tam takisto Vagoš na predposlednej priečke, Lambertus a posledný je momentálne Prime Preacher. Koňov o malú chvíľu vybehnú na protiľahlú stenu a do cieľa bude zostávať 1200 metrov. Je to stále Pacinomo, Noem na druhej priečke, Indy Jones je tretí, štvrtý je Fiery Wing, za ním je to už Inovátor na 5. priečke, takže dobrá palebná pozícia a za ním je to už Klpko koní a na posledných dvoch miestach je to Prime Preacher a Stinger. Vo vedení sa stále nič nemení, je to Pacinomo, Noem, potom je tam Beluš, Fiery Wing, Indy Jones a trošku sa nám tam vytratil Inovátor, ktorý buď si vyberá oddychovú pasáž pred rozhodujúcim útokom, alebo sa tam stále nejaká kolízia, ťažko povedať. Kone točia už do oblúka pod výpadovkou, do cieľa zostáva posledných 500-600 metrov a stále je to Pacinomo, teraz sa tam na ňo tlačí Indy Jones, je tam takisto Noem, naopak, ako som spomínal, Indy Jones teraz možno trošku má hluchšiu pasáž, je tam ale Fiery Wing. Je to stále Pacinomo, ktorý privedie 10-členné pole do cieľovej rovinky. Je to Pacinomo, obhajca minuloročného víťazstva. Teraz očakávame nápor ostatných koní. Pacinomo stále vo vedení, Fiery Wing, kdeže Inovátor, ten je dosť vzadu. Takisto Indy Jones je pri bariére trošku skovatý, ale je tam Noem, Pacinomo, Noem a Fiery Wing prichádza. Pacinomo, Indy Jones pri bariére, Pacinomo, Indy Jones, Pacinomo, Indy Jones alebo Pacinomo, to je strhujúci súboj. Nakoniec zrejme o hlavu Indy Jones.